Ahoj, vítaj na kanáli Flying Emotions a chceš sa naučiť backflip, ešte ho nevieš, tak máš zatiaľ túto výkonke ička, tutoriál na backflip, ale ak už si ho zvládol a chceš prekonať strach z toho backflipu, ale nevieš ako, chceš baliť baby na to ako Sahir, ale stále ťa ten strach nepustí, tak ja ti dneska ukážem techniku ako na to. Sleduj. Don't be scared. Tam sa pozeraj. No, takže teraz vám ukážem tú jednu techniku, ktorou sa to učilo celé Flying Emotions, myslím, aspoň Marek, neviem, či sa to učil tou technikou, ale je to strašne jednoduchá technika, ktorou sa môžete naučiť alebo prekonať strach z backflipu. Potrebujete na to tepláky, najlepšie Born to Trick, žiadny sponsoring, kapa. Ideme na to, hej. Potrebujete na to čisté vačky, ešte počkaj, nebude akčný. No, čiže potrebujete na to dva vačky a dvoch nejakých spolukomentujúcich. Nie komentujúcich, nejakých dvoch, ktorých nájdete na ulici alebo kde, neviem, odkiaľ som vás našiel. Z Facebooku, no. Proste im napíšete, že potrebujete natočiť video, tak oni prídu a natočia s vami video. Teda, možno, kapa. No, takže to je tá technika. Stačí mať čisté vačky, nie žiadne od hovna. Potom potrebujete tých dvoch ľudí a nejakú drsnú hudbu do pozadia, hej? To vy si musíte pustiť, ale my si nebudeme púšťať. Ja som profík a nepotrebujem. No, takže ide o to, že jeden chytí takto vaček, poriadne. Teraz druhý chytí takto vaček a vy už máte tú istotu, že vás niekto drží, že nemôžete drpnúť na to čelo proste. No, potom viete techniku backflipu, hej, ktorú máte v tom ičku, to hore, kde si vpravo, tam sa môžete prekliknúť. No, a to je všetko, hej. Teraz sa už iba takto chytíte, dáte ruky pred seba, nemusíte ich dávať pred seba, ale je to taká istota, keď začínate backo, že tu odtiaľto ruky, nedávajte si ich sem, odtiaľto začnete a iba švihnete sem a pôjdete do backflipu. Oni vás držia, to je prvá vec, hej, takže skočíme to, hej. Dobre, to bolo v pohode. A keď už to budete zvládať trošičku lepšie, tak zoberete iba jeden vačok, hej, teraz chytí iba jeden, keď už si budete istí, že už to viete trošičku lepšie, tak vás bude už iba jeden držať. A ten jeden človek, čo tam je, nemôže vás ťahať, lebo budete robiť krivé beko. Musí to tak držať iba tak napevno. Ale nemôže vás ťahať za sebou ani tlačiť. A potom iba skočíte beko a máte to. Takže to asi všetko, nie? Zanechaj like, zanechaj odber a čau. Ešte pozdrav, čau. Čaute.